Čo ti šibe? Kamera nám nezoomuje! Dobre, tuto sa nám komprimujú videá pre vás. Tuto niekto má internet. Tuto sa v noci nejaký arabský ujo veľmi dlho modlil. Spieval. Alebo spieval, to už je jedno. Tuto nám sem pod ulicu prejdú turistické turnusy s ujom vysvetľovačom. Včera sme sa tu vytrčili ako dvaja typickí slovenskí študenti, aby videli okrem arabskej architektúry. A zmrzlo to. Teraz vám vysvetlím proces výroby videa pre vás. Najprv ho musíme postrihať a potom ho musíme skomprimovať v takomto blbom programiku, že DivX Converter. Počkať, teraz musíme dať, aby sme videli list. A tento DivX Converter, on strašne mrzne. Respektíve môj počítač asi není zvyknutý na toto španielské teplo. A sem tam proste zamrzne. Keď je teplo, zamrzne. To je taký fyzikálny paradox pre počítače. Robert sa ešte nakremikuje a môžeme výjsť do mesta. Že ty metrosexuál. Nakremikujem si svoje brutálne chlpaté nohy. To je dosť problematické ináč. Kým sa dostane vôbec ten krém k tej koži, to trvá asi 5 minút ten prechod. Ja si tiež dám z nášho krémiku, aby sa mi nespálil nožtek. Toto je náš hostelíček v Granade. Tu vysielame kuchynku. Zaperujú niekomu veci, nie naše. Kuchynku sme ešte nevyužili, ale však možno sa stane. Dobre, ideme? Ideme. Rodinka retardérov. Ja tiež. Hen tam na tom kopci je Alhambra. Pirátne je skoro všade v Granade. Musíme si zistiť, čo to znamená.
Destroy the system s mäkkým I. Negramotný grafiťák. Mogliana morire. Pipi žije. Pekné sochy tu majú. Pičovina. Čo, pičovina? No. Áno. Ten tak? Výplach. To je bidet. To je arabský bidet zo 14. storočia. Aj keď robenie to na tomto námestí trocha postrádalo intimitu, ale možno toto je nejaká súkromná kúpeľňa nejakej šejkovej ženy alebo musulmanovej ženy. Pani musulmanky. Musulmanka Abduláhaciová. Aha. Tu sme boli. Aha. No choď. Keby som našiel túto zubnú kliniku, tak by mi už odumrela hlava do polky trupu.